V prepočte takmer miliardu korún, toľko zaplatil štát za budovu pre letových dispečerov. Keďže nemal peniaze, požičal si z banky. A ako chce úver splatiť? Tiež svojsky. Zobrať si na to ďalší úver. Obeť bojovala v nemocnici o život. Útočník, ktorého poznala, triezval v policajnej cele. Motív včerajšieho brutálneho útoku na staršiu ženu nedaleko Svidníka zostáva záhadou. Chcela šetriť, namiesto toho má nedoplatok. Pani Jana zmenila dodávateľa elektriny a ten jej poslal oznámenie, že má už spomínaný nedoplatok. Ak ho nezaplatí, hrozia jej, že ju vypnú. Angličan, žijúci na severovýchode Slovenska, radí, ako prežiť v krízových situáciách. Hovorí o hurikánoch, zemetraseniach či povodniach. Recept vidí v jednoduchosti života a schopnosti postarať sa sám o seba. Policajtov na východe čoraz viac zamestnávajú vlámanie a krádeže v pivniciach. Častokrát je to chyba samotných ľudí. Podceňujú bezpečnosť a zlodejom doslova nechávajú otvorené dvere. Chcel pomôcť kolegovi, namiesto toho sa ocitol z očí v oči smrti. Poľský vodič kamióna zastavil na hranici, aby pomohol maďarskému kolegovi. O pár sekúnd neskôr ich oboch zmietol z cesty slovenský kamionista. Pri nehode zahynuli traja ľudia. Malí aj veľkí sa môžu tento víkend doslova vyblázniť v Hratislave. K dispozícii je vyše 1000 hier z celého sveta. Pozrite si najväčšie ihrisko na Slovensku.